Je tu ďalší diel série Nemecký Setting, som v kapitole Základy 1. Človek. Mensch. Som človekom. Ja ich som bin nejaký ein človek. Mensch. Junge. Chlapec. Som mužom. Ich bin. Ja som nejaký ein muž. Mann. Ich bin ein Mensch. Som človek. Nejaký chlapec. Ein Junge. Junge. Ein Mensch. Nejaký človek. Ein Mensch. Nejaký chlapec, ein Junge. Ein Mann. Nejaký muž. Ein Mann. Som nejaký muž. Žena tam nemôže byť, Frau, pretože by tam muselo byť ich bin eine Frau. Takže ich bin ein Mann, som muž. A posledné, som muž. Ich bin ein nejaký a muž. Ich bin ein Mann. Perfektne.